Non. Ils sont morts attaque ou non? Mode. Build at your base. Ako? No, takže WhatsApp. Tororo. No samozrejme sa mi trošku života doplnilo. No ale. No kamen sa oplatí ťažiť, lebo to je za dvojnásobok. Ale väčšinu, no úplne všetci ľudia robia to, že oni jednoducho ťažia. No a nič nerobia, oni iba ťažia. No, napríklad, ak oni si nekupujú tieto dva veci, čo sú najdôležitejšie, ani tento život. I tieto koiny, lebo vy musíte dať cel, potom si niečo kúpiť. Nie. To je zlé. Prank sa stále tí hráči, ktorí ma nenávidia, preto majú iba tých 1200. No, Henry nebezpečný, to je dobrý film. No, bude na minimaxe. No, na 42 u nás. Ale asi na minimaxe. Treba veľmi o trpezlivosti. To extrém a zabijem raz, dva. Ale na to, aby som získal to, čo chcem, potrebujem mať viacej ako 1300. Potrebujem mať 2000. Minimálne 2000. No ale to je dobré, lebo vlastne tie... No dobré, to... No, tak. Cel, tak. Teraz to ide už rýchlo. Vlastne to ešte nejde až tak rýchlo, ale už je to dobré, lebo už to ide po piatich. Nakúpil som si život znova. Lebo zistil som si, že keď si to nakúpite ten meč, tak máte dokonca aj dlhší dosah s tým mečom, že oni na teba nedotiahnu, ale ty na nich áno. Takže ty môžeš napríklad iba že takto utekať a pritom ich hitovať. Takže to je easy. Ja som to chcel predať. Niektorí ľudia robia bak takto a zakrývajú si prstom ten shop, takže oni o tom ešte nevedia. A preto točím presne toto. Aby sa tí ľudia, ktorí ťažia rukou, púčili.
Prečo majú... Prečo má najslabší bug 800 teraz 900? Trg je veľmi trpezlivá hra. Lebo vlastne vy trnák musíte iba čakať, čakať a čakať. A teraz už to ide, už mám diamantovú sekeru, po desiatkách to už ide. Už som ako prvý, som to k rebríčku, už som ako prvý. No, lebo nie len, že tak, že zabíjate tých ľudí, tak získavate 25 iba, ale nevadí, získavate to, takže... No, takže... Počkaj. Dobre. Takže potrebujem 1500. Tak ešte 1000. Viete, prečo 1000 peňazí? Asi mi treba natiažiť bak 400. No, vlastne 400 a pol. 450. Alebo nie, kúpim bak 300. Počkaj, ale som nad radikálom. Nie, neseklo sa to. Aha, ja som tretí. A ježe, kde ja som? Kebyže to tam aspoň zvýraznia moje meno. A tam nič nezvýraznia. Ja už som raz dostal ban za to, že som to tak robil. A to iba preto, lebo ja som zabíjal úplne tých všetkých, ktorí mali na 1000 a tých, ktorí mali menej ako 1000, tak tých som nechal, ale hneď ako prekročili 1000, som ich zabil. A ja som bol na takej 4000-ke. Dostal som ban od admina. Lebo som ho jednoducho nahneval. A prečo ťažím? Vlastne ja potrebujem peniaze, no ak sú peniaze, to najdôležitejšie. Počkaj, ja dobehnem toho prvého. No, už som pred ním, tu už nemal šancu ma dobehnúť. No, už mám 2000. Budem musieť mať 3000. A timelapse ani nič také neviem robiť. No takže... No, ak chcete, tak ste si to mohli pretočiť. Prečo som to nepovedal už skôr? No nič. No, skôr ma to ani nenapadlo. Maniak. Nie, dvaja na mňa, vidíte? Takáto je to výhoda z toho meča. Že každý... Kúpil som si životy, haha. Preto som si otvoril shop a rýchlo som si nakúpil životy. Lebo keď shope som, tak môžem aj utekať. No. Čože je asi taký jeden bug. Počkaj, to je... Dobre. Tak tu idem, že nenápadne, lebo už som admin tohto servera teraz. No vlastne, trg je úplne, že mega ľahké sa dostať na prvé miesto. No a trg videa asi nikdy nevidám. To už točíme 9 minút. No tak nič.
Uvidíme. Na ďalšom dieli budeme zabíjať. Dobre. Tak čus, neuloží sa to.